Na fronte sa menia ročné obdobia, no vojna trvá ďalej. Konflikt na Ukrajine sa blíži k 4. roku a únava, materiálová aj ľudská, je viditeľná na oboch stranách. Práve preto odborníci čoraz hlasnejšie hovoria o tom, že nasledujúca zima môže posunúť priebeh bojov jedným alebo druhým smerom. A podľa analýz portálu Foreign Affairs má Vladimír Putin pripravenú stratégiu, ktorá má Rusko priviesť k víťazstvu. Jej základom sú 3 paralelné línie: vojenská, politická a geopolitická. V tej prvej sa Rusko sústreďuje na ovládnutie území, ktoré držia ukrajinskú ekonomiku nad vodou. Celkovo ide o 7 regiónov. 4 už Moskva anektovala a ďalšie 3, Charkov, Mykolajiv a Odesa, sú podľa analytikov jej ďalšími cieľmi. Druhá línia je politická. Tá má Kyjev zatlačiť do situácie, v ktorej by bol nútený rešpektovať požiadavky Kremľa. No a tretia, geopolitická, si kladie ešte ambicióznejší cieľ: udržať Ukrajinu pevne v ruskej sfére vplyvu. Odborníci však pripomínajú, že do hry prehovorí aj samotná Ukrajina. Jej schopnosť čeliť ďalším ruským útokom bude podľa nich stáť na 3 pilieroch: dostatku výzbroje, dostatku vojakov a odhodlaní pokračovať v boji. Kľúčovú rolu môže pritom zohrať Európa. Spojené štáty po nástupe prezidenta Donalda Trumpa výrazne obmedzili dodávky zbraní a otázne je aj to, či Washington povolí Ukrajine nákup systémov a techniky, ktoré si jej európski partneri nedokážu vyrábať sami, napríklad stíhacích lietadiel alebo systémov Patriot. Nejasno je aj okolo ľudských síl. Ukrajina má síce dosť ľudí, ktorí by mohli narukovať, ale počet pripravených a plne bojaschopných pešiakov už takmer 2 roky klesá. Ak sa Kyjev neprispôsobí a nevybuduje efektívnejší systém výcviku a integrácie vojakov do brigád, môže to ohroziť stabilitu celej frontovej línie. Analytici preto hovoria jasne: Ukrajina musí rýchlo posilniť kvalitu výcviku aj počet pripravených jednotiek. A práve zima, ktorá je pre vojakov najnáročnejším obdobím, môže ukázať, kto má lepšiu šancu vydržať. Pod povrchom medzinárodnej diplomacie sa podľa viacerých zdrojov už niekoľko týždňov črtá iniciatíva, o ktorej sa doteraz len šepkalo. Najnovšie informácie naznačujú, že vzniká spoločný americko-ruský návrh, ktorý má ambíciu priniesť zlom do doteraz zamrznutých rokovaní o ukončení vojny na Ukrajine. Spojené štáty v spolupráci s Ruskom potajme pripravujú nový plán na ukončenie vojny na Ukrajine po vzore mierového plánu pre Gazu amerického prezidenta Donalda Trumpa. Informáciu priniesol v útorok 18. novembra portál Axios s odvolaním sa na americké, ruské i ukrajinské zdroje. Mierový plán je podľa portálu rozdelený do 28 bodov a podobne ako Trumpov plán pre Gazu pozostáva zo 4 kategórií: mieru na Ukrajine, bezpečnostných zárukách, bezpečnosti v Európe a budúcej podobe amerických vzťahov s Ruskom a Ukrajinou. Americký zdroj Axiosu uvádza, že hlavným strojcom plánu je osobitný vyslanec amerického prezidenta Steve Witkoff. Ten údajne o ňom podrobne diskutoval s osobitným vyslancom ruského prezidenta Vladimíra Putina Kirillom Dmitrievom. O pláne bola vraj už informovaná aj ukrajinská strana. Axios píše, že Witkoff o ňom rokoval s tajomníkom Rady národnej bezpečnosti a obrany Ukrajiny začiatkom tohto týždňa v Miami. Americký zdroj uvádza, že Biely dom postupne začína o pláne informovať aj európskych predstaviteľov. Podľa ruského zdroja je Moskva ohľadom úspešnosti plánu optimistická, pretože oproti predchádzajúcim pokusom je vypočutý ruský názor. Nie je však jasné, ako plán urovnáva kontroverzné otázky, napríklad rozdelenie územia na východe Ukrajiny.